Ahoj, vítam ťa srdečne na kanáli 70 Maj Polsko. Volám sa Grzegorz Vasilevský a dnes ti ukážem, ako prepojiť kameru A51 s aplikáciou 70 Maj v telefóne. Je to veľmi dôležité, pretože vďaka takejto aplikácii 70 Maj môžeme aktualizovať našu kameru, môžeme si stiahnuť zaujímavý materiál z pamäťovej karty, môžeme tiež ovládať parkovací režim online, pozrieť sa, čo sa stalo, keď dostaneme takúto informáciu. Pamätajte na to, chlapci hore. Prihláste sa na odber nášho kanála, ak ste tak ešte neurobili. Pozývam vás na ďalšiu časť filmu. Dobre, máme našu kameru, máme aplikáciu 70 Maj, ktorú sme si už nainštalovali. Ako to urobiť môžeš vidieť v jednom z našich videí, ktoré sú dostupné na našom kanáli. Takže ťa povzbudzujem, aby si to pozrel. Tam je tiež ukázané, ako si vytvoriť účet. No a čo? Vstupujeme do menu našej kamery. Hľadáme systém. Tu máme Wi-Fi hotspot. Zapíname ho. Dôležitá vec, kamera tu generuje hotspot Wi-Fi, máme názov, máme heslo, pamätajte si, že kamera nám negeneruje internet. Aplikácia 70 Maj, nemáme žiadne zariadenia. Klikneme na plus, tu sa nám zariadenie zobrazuje cez Bluetooth, klikneme, žiada nás o autorizáciu na zariadení. Potvrdzujeme na kamere, úspešne sme sa pripojili. Teraz chceme sa pripojiť k Wi-Fi sieti P12. Klikneme na pripojiť. No a máme spustenú našu aplikáciu 70 Maj. Sme pripojení, je napísané, že aplikácia je pripojená. Tu máme tiež všetky nastavenia. Všetky tie isté nastavenia, ktoré sme mali predtým tu v kamere. Môžeme ísť. Ak by sa nás to spýtalo na heslo, tak zadáme heslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, presne ako sme mali pred chvíľou na obrazovke. A to bola verzia pre iPhone. Teraz vám ukážem, ako to urobiť na Android. Našu aplikáciu 70 Maj pre Android. Klikneme na plus. Pridáme novú kameru. Máme tiež zariadenie Bluetooth. Žiada nás o autorizáciu na kamere. Tak to autorizujeme. Informácia, že autorizácia bola úspešná. A teraz prechádzame k Wi-Fi hotspotu. A tu nás kamera požiada o heslo. Heslo bolo od 1 do 8. Samozrejme, hneď vám to ukážem, aby bolo jasné. Máme heslo od 1 do 8. Máme názvy našej Wi-Fi siete. Klikneme pripojiť. Máme informáciu, že nie je internet, ako som už skôr spomínal. A sme pripojení. Tu máme tiež všetky tie nastavenia, o ktorých som už hovoril. Tu máme všetky nahrávky, rozdelené sú na všetky videá, núdzové videá, z dohľadu parkovania, časozberné a fotografie. Môžeme si tiež pozrieť, čo sa tam dialo na časovej osi, posúvaním nášho videa. Taká možnosť je veľmi fajn. A môžeme tiež ovládať, môžeme mať pohľad na zadnú kameru, ak je pripojená, môžeme urobiť fotografiu z úrovne aplikácie, môžeme tiež zapnúť a vypnúť mikrofón. Z úrovne aplikácie tiež robíme aktualizáciu. Nezabudni tiež zanechať like pod videom, ak sa ti páčilo, a prihlásiť sa na odber, a ak máš nejaké otázky, píš do komentára, na všetky ti odpoviem. Držte sa a uvidíme sa v ďalšej epizóde, v ktorej vám ukážem, ako aktualizovať takúto kameru.